Keď Dimeši vystúpi, nešetrí slovami ani ilúziami. Bez servítky, s faktami v ruke a ostrým jazykom odhaluje pozadie ľudí, ktorí dnes moralizujú, no roky mlčali, keď im to vyhovovalo. Pripravte sa, Dimeši opäť rúca kulisy progresívneho divadla. Novorodenci Ódor a Kiš pripravili vraj veľký tresk. Ten ideologický dokument si vlastne nezaslúži ani komentár, pretože v ňom, okrem prázdnych vied na úrovni diplomovej práce priemerného študenta ktorejkoľvek ekonomickej univerzity, nie je nič, čo by za komentár stálo. To nie je dokument hodný polemiky. Ak teda nepočítame návrhy hovoriace o tom, že v ekonomickom raste nám pomôže boj proti dezinformáciám, po slovensky vypínanie nepohodlných názorov, či dávanie Ukrajiny za vzor hodný nasledovania, áno, toto tam skutočne píšu. Zdevastovaná, skrachovaná, nadmieru skorumpovaná a na cudzích peniazoch závislá Ukrajina má byť podľa progresívcov Slovensku ekonomickým vzorom. A potom sú tam už len progresívne riekanky o zelenej transformácii, zelenej energii a zelenej dohode, Green Deal, čiže všetky nápady progresívcov, ktoré spôsobili extrémny nárast cien energií v Európe, nekonkurencieschopnosť európskej ekonomiky a zdražovanie. A potom je tam ešte lebo Fico. Fico sem, Fico tam. V každej stati. Až by ste si povedali, že ten leták písali buď novorodenci, alebo ľudia, ktorí s Ficom nikdy nemali nič spoločné. Taký Ódor však bol v rokoch 2018 až 2023 viceguvernérom Národnej banky Slovenska. Teda bol nominantom Ficovej vlády. Počuli ste kedykoľvek v minulosti viceguvernéra Národnej banky Slovenska hovoriť o katastrofálnom stave ekonomiky, o jej kolapse, kritizovať vládu, ktorá ho na post nominovala? Nie, pretože čušal ako vož pod chrastou a bral 10-tisícové platy. Nepopísaným listom papiera nie je ani druhý autor dokumentu, Štefan Kiš. Ten dokonca Ficovi slúžil vo všetkých jeho vládach. Od roku 2007 viedol odbor štrukturálnych a verejných politík na ministerstve financií. V rokoch 2014 až 2015 bol zástupcom ministerstva na stálom zastúpení Slovenskej republiky pri Európskej únii v Bruseli a od roku 2016 zakladal a viedol útvar hodnoty za peniaze. Teda bol pri všetkých rozhodnutiach daných vlád. No povedzte, nie sú tí progresívci smiešni? Politika sa ťa týka, či chceš alebo nie. Tak prestaň len pozerať a začni konať. Napíš komentár, povedz svoj názor, daj odber, hneď teraz. A nezabudni kliknúť na zvonček. Odoberaj, sleduj, zdieľaj. Toto je realita, toto je Slovensko.